Ahojte, vitajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem veľmi krásny štrikovaný šál. Je to veľmi jednoduchý vzor, všetko len hladko, obratko, bude sa to striedať, len tá vlna je na tom veľmi zaujímavá. Poďte sa pozrieť aj na vlnu, aj na vzor, aj na všetky pomôcky, ktoré budete potrebovať. Tento šál som štrikovala pomocou tejto priadze Landscapes od Lion Brand. Má, vidíte, veľmi krásne tóny, taká strieborná, fialová, modrá, zelená a tam v strede je ešte nejaká taká rúžovkastá, veľmi zaujímavá. Na začiatok si vytiahnem zo stredu začiatok a tak začnem štrikovať. Vzala som si túto okrúhlu ihlicu s hrúbkou 8. Priadza je určená na trošku tenšiu priadzu 6, ale ja chcem mať ten šál voľný, vzdušný, preto použijem číslo 8. No a tu vidíte aj priebeh farieb na tejto priadzi. Na tomto rozmere by to teda vyzeralo takto. Farba sa volá White Flowers a je to číslo 209. Pozrieme sa, kde máme začiatok. A budeme začínať modrou alebo zelenou. Zelená, takže začiatok bude zelený. No a môžeme začať nahadzovať očká. 30-40 cm som si potiahla k ľavej ruke a teraz budem robiť slučky. Priadzu mám dvakrát omotanú okolo ukazováka, jedenkrát okolo palca a idem popod, ponad a utiahnem. Popod, ponad a máme očko na ihlici. 4 očka mám, potrebujem ich 30. Takže to je 5, 6, 7, 8, 4 potiahneme pomocou palca. Dávajte pozor, aby to nebolo príliš tuhé. Musím to prerátať. 7, 8, 9, 10, 11, 12 očiek mám. Takže ešte 18. Po krátkej chvíli mám hotových všetkých 30 očiek. Otočím si to celé. Tu mám dlhú pracovnú priadzu. Toto je kúsok, ktorý som mala vyčlenený na nahadzovanie očiek. Samozrejme, dá sa skrátiť, ak je príliš dlhý. A vezmem si pracovné vlákno takto do ľavej ruky. Prvé očko si len preložím na druhú ihlicu a utiahnem, aby nebolo príliš veľké. No a ďalšie očko budem štrikovať hladko. Takže hladko. A ďalšie budem štrikovať obratko. Potom znovu hladko. A teraz zase dám takto priadzu dopredu a uštrikujem očko obratko. Zase hladko a obratko. Takto si to posuniem trošku. A môžem zasa pokračovať. Obratko, hladko, obratko a hladko. A takto sa to bude stále striedať až do konca riadku. Mám tu ešte jedno posledné očko. A to
Tak to krásne uštrikujem hladko. No a mám hotový prvý riadok. Teraz si to celé znova otočím a budem začínať tak, že si dám priadzu dozadu a prvé očko dvihnem a preložím na ihlicu. A teraz budem štrikovať každé očko tak, ako vyzerá v predošlom riadku. Takže tu príde hladké a tu budeme mať obratko. A takto sa to bude opäť stále dookola striedať. Orientujete sa teda podľa toho, čo vidíte v predošlom riadku. Na hladké očko príde hladké obratko, tak tam príde zasa očko obratko. Som hotová aj s druhým riadkom a už trošku začínate možno vidieť vzor. Tieto očká sú hladko a keď to celé otočím, tak tu mám to isté zasa z druhej strany. Krajšie tu vidieť tie hladké očká, dalo by sa povedať, vždy je to protiklad na tej druhej strane. Šál bude vďaka tomu veľmi pružný, podľa mňa aj pekný. Budem pokračovať, urobím ešte ďalší riadok, ale ten vzor bude v podstate rovnaký. Preložím priadzu dozadu a prvé očko si len stvihnem a preložím. A ostatné očka budem štrikovať podľa toho, čo vidím v predošlom riadku, stále hladko a obratko. A ako vidíte, mám tu už aj trošku zmenu farby v časti tých vlákien. Prichádza nám tu taká modrá časť. Urobím pár riadkov a ukážem vám, ako pokračujem a ako sa mi darí, ako vyzerajú farby a aj vzor. Medzičasom som pokročila o takýto kus, vidíte tu výsledok. Farby sa krásne menia. Po zelenej prišla takáto modrá, tmavá, alebo teda taká až do fialová. A potom tu mám ďalší zelený odsek. Môžem si to porovnať. Tu sme niekde a teraz by mala postupovať nejaká takáto strieborná a rúžová. No a mám toho ešte teda dosť pred sebou, budem pokračovať a ukážem vám, ako pokračujem. No a ja som spracovala takmer celé klbko. Šál má už krásnu dĺžku a teraz je čas dať šál dole z ihlíc. Prvé očko preložím, druhé jednoducho takto uštrikujem. Bolo to očko, ktoré bolo hladko. No a teraz preložím prvé očko cez druhé. Teraz mám na tej ihlici len jedno. Pokračujem obratko a opäť to predošlé očko takto prevlečiem. Hladko. A zasa zložím z ihlice predošlé očko. Necháme ho takto spadnúť a tu už krásne vidíte, ako nám vzniká okraj šálu. Zasa obratko a zhodíme očko z ihlice, alebo teda prevlečieme hladko a zasa očko prevlečieme. Obratkom a prevlečieme hladko a predošlé očko cez to aktuálne prevliekame.
Tak toto vyzerá na okraji šálu. Tu mám už len jedno posledné očko a túto slučku si takto vytiahnem. Priadu skrátime a vytiahneme očko. A takto vyzerá hotový koniec šálu. Ihlice môžeme odložiť. A začiatok šálu aj koniec musím samozrejme zašiť a schovať. Každý je inej farby, samozrejme dal by sa šál aj spojiť a urobiť z neho jeden tunel. Vidíte, že ten šál je krásne strečový, pružný zpredu aj zozadu, pôsobia očká rovnako. Tak to vidíte krásne, ako sú tie očká uložené hladko a obratko. Z druhej strany samozrejme opačne. Farby sú zaujímavé. Myslím, že tá priadza pekne hebká a zároveň aj dostatočne hrubá. Dúfam, že sa vám návod znovu páčil. Ak áno, nezabudnite mi nechať váš palček hore. Ak máte chuť, prihláste sa aj na odber a nezabudnite ani na zvonček, aby ste už odo mňa nič nové nezmeškali. Ahojte na budúce!